Pamätáte si na vyšetrovateľa Alberta Bartu, že nie? A keď vám povieme, že túto postavu stvárňoval Juraj Bača? Áno, je to náš nezabudnutelný seriál Panelák, na ktorý si tento herec dodnes rád zaspomína. Chcela som sa opýtať. Vypočúvali ste toho Masloviča? Prečo vás to zaujíma? Nahrávacie štúdia u nás na Kolíbe si pamätajú množstvo nielen relácií, ale aj seriálov, ako bol napríklad Panelák. A tu sa objavil vtedy ešte len prvák na Vysokej škole muzických umení, herec Juraj Bača, ktorý si na tieto časy zaspomínal. Moja prvá kamerová skúsenosť bol Panelák. A naozaj, a hneď s takou veľkou herečkou a hneď pomerne aj veľká postava v rámci tých postav, ktoré vtedy vystupovali v tej sérii. A áno, zaspomínal som si. Ani nie tak na už prvú klapku, ako na to, keď ma Andy Krause sa zavolal na casting. A ja som sem tak išiel a sme skúšali tie texty a potom som tak vyšiel z tej budovy. A naozaj si presne pamätám aj, kde som stál, ako som stál, keď som si povedal, že vám, že keby toto vyšlo, tak mám pocit, že sa niečo také veľké prelomí v mojom živote. Nejak som to tak vnútorne cítil. A tak aj bolo. Tu Juraj odštartoval svoju hereckú kariéru. Potom, keď mi Andy zavolal, teda, že sa rozhodli pre mňa, tak to bola úžasná eufória ako radosti a presne tak aj bolo, že vlastne ten prvý seriál prelomil tie nejaké pomyslené rady a som vtedy herectvo robil len jeden rok. Ja som bol len prvák vtedy, keď ma Andy oslovil. Ale vedel som, že niečo veľké sa zlomilo, lebo tá kamerová skúsenosť, to je naozaj na nezaplatenie. A to, že sa človek dostane do praxe, to je najlepšou školou. Sympatický herec si túto príležitosť takmer spred 5 rokov cení dodnes. Stretávaš sa s reálnymi hercami, s reálnymi situáciami, naučíš sa robiť s kamerou, s hlasom. A toto všetko ja som dostal ako prvák na VŠMU a bola to úžasná škola. Martina Štefánková, Televízia JOJ.